betónová väža Green Point. Nad neveľkou obcou Kluknava v Košickom kraji sa týči majestátna 35 metrov vysoká rozhľadňa Green Point. Väža zaujme už na prvý pohľad svojím futuristickým dizajnom. Kombinácia dreva a kovu pôsobí moderne a zároveň zapadá do okolitého prostredia. Green Point nie je len obyčajná rozhľadňa. Je to symbol inovatívnych technológií a ekologického prístupu. Využíva zelenú energiu z vetra a slnka na napájanie celého objektu, vrátane nabíjacích staníc pre elektrobicykle a mobilné telefóny. Výstup na vrchol veže odmeňuje návštevníkov panoramatickými výhľadmi na široké okolie. Z plošiny sa naskytajú úchvatné pohľady na vrchy akokoľvek patria Sľubica, Krompašský vrch, Slovinskú skalu a známu Kráľovu horu. K rozhľadni vedie modrá turistická trasa z obce Kluknava. Trasa je nenáročná a výstup po nej zaberie približne 1 hodinu.